Dobrá klíma zabezpečuje montáž klimatizačných jednotiek značky Toshiba. Vyvrtáme otvor, cez ktorý natiahneme potrubie s komunikačným káblom a kondenzovou hadicou. Osadíme vonkajšiu jednotku na konzoli. Ďalší krok je zapojenie vnútornej jednotky. Medené potrubie spojíme s klímou pertlovacím náradím a dodatočne trubky zaizolujeme proti roseniu. Kondenzovú hadicu dopojíme na odtokovú vaničku. Následne zapojíme komunikačný kábel a nasadíme kryt vnútornej jednotky. Vonkajšiu jednotku zapojíme na medené trubky a komunikačný kábel. Odsajeme vzduch z okruhu pomocou vákuovej pumpy a vpustíme chladivo. Takto namontovaná klíma je pripravená na prevádzku.